Volám sa Soňa a som žiačkou Strednej zdravotníckej školy v Žiline. A viete, prečo je naša škola taká výnimočná? Máme tu učiteľku roka. Tak poďme zistiť, kto to je. Katie. Naša pani učiteľka Katka. Katuška. A viete prečo? Pretože je úžasná. A ešte aj Inšpiratívna. Ľudská. Priateľská. Empatická. Pracovitá. Je jednoducho najlepšia. A aká je kolegyňa? Katka je skutočný profesionál. Katka je úžasná kolegyňa, vždy ochotná pomôcť. Empatický a veľmi láskavý človek. Katku máme radi, lebo má vždy dobré nápady. Katka je veľmi dobrosrdečná. Katka bola moja najobľúbenejšia učiteľka. Katka je proste naše zlatíčko a veľmi ju ľúbime. Jej výnimočné vlastnosti z nej robia obľúbenú osobnosť u žiakov a zároveň inšpiruje učiteľov k modernizácii výučby. Dlhé roky bola vedúcou študijného odboru Maser a potom prijala pozíciu supervízora, kde zavádza inovatívne a efektívne vyučovacie metódy. Organizuje množstvo aktivít, ktoré zveľaďujú školu, ale i svet okolo nás. A preto si to zaslúži. Doktorka Katarína Holienková.